Čaute ľudia, tu je Sula, ja vás vítam pri novom videu z našej Minecraft série, tentokrát už pri 3. dieli a v dnešnom videu si budeme hľadať materiály na postavenie domu a možno si už začneme stavať aj náš dom. A ak neviete, čo sa stalo v minulej epizóde, tak sme proste hľadali miesto, kde si postavíme náš dom. A našli sme toto miesto, ktoré je medzi dvoma viličkami, ako môžete vidieť, tam je jedna vilič a keď sa otočíme, tak tu je druhá vilič. A sú tu aj kejvky a mne sa toto miesto dosť páči, takže si tu postavila si dom. A dám si zatiaľ veci tak, kde tuto. Riadne laguje to, nevadí. Dám si tu zatiaľ veci. Takto si ich semka dám. Spravím si čestku. Spravím si iba jednu. Tu mi bude stačiť. OK, takto. Dám si tu torčku. OK, a dám si semka nepotrebné veci zatiaľ na tú stavbu. OK. Irony. Smithing template 2. Ktoré sme získali v minulom diele. Redstone nepotrebujeme, hlínu nepotrebujeme, kosti nepotrebujeme. Toto si vezmem, keby mi bolo treba jedlo nejaké. Uhlie si nechám, takto si to nechám, alebo uhlie si vezmem a vypečiem si zatiaľ irony. Spravím si lopatu. OK, máme lopatu. A idem si vykopať plochu na ten svoj dom. OK. Nie torčkou, lopatou. Tak to ideme. Nezabudnite zanechať like, odber, zdieľajte toto video každému, koho poznáte a už viete. Proste dajte like a odber. Keď toto zapchám, takúto malú dierku. OK, ideme ďalej kopať. Ak by ste si chceli postaviť taký istý dom, ako budem mať ja, tak vlastne si pozrite toto video alebo ďalšie video, ktoré vydám. Lebo neviem, kde si budem stavať ten dom, v akom videu. A to bude v podstate aj taký tutoriál na to, ako si postavať dom. Takže si môžete v podstate postavať taký istý dom, ako budem mať ja. Ak teda budete chcieť. Ja si nejaké asi vyhľadám, alebo si normálne z hlavy postavím si nejaký malý domček. OK, už to skoro máme vykopané. Získali sme z toho riadne veľa hliny. Schválne sa pozriem. Tipnite si do komentárov, že koľko práve teraz bude mať hliny. 3, 2, 1. OK, máme skoro 3 staky. A keď toto vyťažíme, tak budeme mať aj 3. Určite. Za chvíľku sa nám aj zničí lopatka. A ráno máme dosť, takže si vykraftíme novú. Není problém. Už máme 3 staky. Možno získame aj 4. Bloky sa vždycky zídu. Takže tak. A riadne lagy teraz. Nevadí.
A zničila sa nám lopatka, idem si spraviť novú. Sice máme už len kúsok, ale aj tak si spravím novú. Kde mám veci? Tuto sa mi zdá, áno. OK, už sa nám vypečuje aj pomaly posledný iron. OK, už ho máme. OK, poďme to už dokopať konečne. OK, už to skoro máme. Už nám chýba iba pár blokov, to dáme hneď. OK, to by sme mali. Uhni, ovečka. OK, máme to. Takže na tejto platforme si postavím svoj dom. Je to taká dosť veľká platforma, ani malá, ani zas taká veľká. Trošku ju tuto vyrovnáme. Takto. Trošku ju zväčšíme. Keď sa stmieva pomaly, takže si idem lahnúť. Ešte predtým sa najem. Však už je noc pomaly, nechajte ma spať. Spí. Už zaspí. Však už je noc. A ešte koľko musím čakať. Konečne. OK, takže sme sa vyspali. Už je ráno a ideme stavať. Ešte si... Možno si naťažíme nejaké drevo. Akože normálne drevo. Nie plenky, normálne drevo. A tak... OK, idem si to vyťažiť. Wow, to seká riadne. OK, pozrite, ako rýchlo ničím to drevo. Táto sekerka je OP, len sa nám za chvíľku zničí. No, už sa nám zničila aj. Ale máme druhú, takže je to v pohode. Táto je trochu pomalšia, ale stále je v pohode. OK. Toto je taký divný strom. Není rovný, ale je taký pokrútený. Nenávidím tieto stromy. OK, vyťažím ešte zo pár stromov, aby sme mali tie oak logy. OK. OK. Stačí nám tak stack. Máme 36, máme polovicu stacku. Ešte vyťažím zo pár stromov a už pôjdem asi stavať. Alebo hľadať ďalšie materiály na stavbu. Ako napríklad cobblestone. Cobblestone nemáme, ešte cobblestone si pôjdem naťažiť. To nám treba. Určite nám treba cobblestone. Keď toto by už mohlo stačiť, zatiaľ si to idem odložiť do česky. Pozrite, tamto bude môj dom. OK, ideme.
Rovno si vykraftím asi ironovú sekerku. Nech rýchlejšie ťažíme drevo, ak budeme ešte potrebovať. Keď drevo si zatiaľ odložím semka. Aj s tou hlinou. Nechám si jeden stack, tak pre istotu. Alebo 2 si vezmem. OK. Kraftím si sekerku. Tuto normálne tu zahodím. Tam mi už nebude potrebovať. A tam vidím nejakú malú kevku, takže tam si vyťažím cobblestone. Tu levitujú bloky. OK. Už sme tu. Vidím tam aj také irony, ale ironov máme dosť, iba si proste vezmem cobblestone. OK, máme cobblestone. OK, to by sme mali. Ešte si vezmem zo pár, pre istotu, viete. Wow, tieto krompače sa riadne rýchlo ničia, tieto ironové. OK. Už máme stack. Ešte si vezmem kúsok, aspoň 2 stacky. Za chvíľku sa nám zničí krompáč. Nevadí. Vykraftím si nový. Už sa nám zničí pomaly. Už sa nám zničil. To nevadí, pretože tu máme drevo a môžeme si vykraftiť crafting table. Tento diel bude trošku dlhší, pretože budeme získať materiály. A postavíme si aj ten dom. Možno. Iba možno ľudia, hej. Ešte si naťažím kúsok, lebo ešte nemám 2 stacky. OK, to už by aj mohlo stačiť. Idem naspäť do besky, torčku tam nechám. Vykraftím si rovno torčky, lebo už ich mám málo. OK, 32, polovica stacku, to by mohlo stačiť. Dúfam. Na budúci diel si teda dostávam ten dom a v dieli 5 už pôjdem majniť a získam aj, hádam aj nejaké diamanty. Už nám dochádza jedlo, ale nie, máme ešte víc, tak idem si rovno vykraftiť jedlo. OK, mám tu veci. Rovno pridám aj nový crafting table. Idem si vykraftiť tento vid. Tak, tam. Máme dosť veľa jedla, teraz máme 36 chleba. 36 chleba. A pomaly by sme už aj mohli začať stavať. Ešte tu dám vodu, nech tu odpracem tieto
túto trávu, nech nám tu nezavadzia. Ešte tu odoženiem tieto zvieratá, preč choď. OK, ešte tuto je kúsok trávy. Ešte tuto je dosť trávy. Ešte tuto. A to už je asi všetko a ideme stavať. OK, nechcem mať ten dom úplne malinký, ale nechcem ho mať zase nejaký obrovský, takže pôjdem, neviem, nejako takto. Vezmem si tie oblogy. Kde sú? Tu sú. A zombík tam horí. OK. Ešte som zabudol, my nemáme sklo, nemáme piesok na sklo. Takže to ešte môžeme zohnať. Wow, toto je riadne veľké, to musíme skrátiť. Som až príliš veľké spravil. No, tak to je to dobré. Dobrá. Choď preč. Ešte nemáme dvere. Ešte tie by som si mohol spraviť. Tie nám bude treba určite. A už nám dochádza drevo. Budeme si asi musieť naťažiť ďalšie. Asi určite. Nevadí. OK. Poď. Yes, presne nám vyšli bloky. Si môžem dať dvere. Idem sa rovno vyspať. OK. Dám tie oblogy. Takto. Takto a potom takto. OK, to by sme mali. Tu dám točky. A začnem asi robiť podlahu, ktorú chcem mať cobblestoneovú. Ty čo tu? Čo pre mňa máš? Absolútne že nič. Takže zomreš a ja si vezmem tvoje lana. Hop. OK. Sekerkou to pôjde rýchlejšie, lebo dáva viac damage. Tam utekáš. Dead. Ešte ty poď sem, nepluj na mňa. A dead. OK. Moja sekerka dáva 9 a tak damage a meč dáva 6, takže sekerka dáva o dosť viac. A má pomalší fire rate. Idem sa nájsť a idem stavať ďalej. OK.
preč teraz, prosím, ďakujem. Ešte takto. A tu by som si dal plenky. OK. Napadlo ma, že by som si tam mohol dať pressure platey. Čakaj, dám vypiec cobblestone, lebo chcem aj cobblestone pressure platey. A nie som si istý, že ako sa craftia takto. Nie, to sú trapdoory. Ako sa craftia pressure platey? Takto. OK. Ja chcem 2. OK. Ja som dobrý. Ja som dobrá Bobby. OK, to by sme mali. OK. Pressure platey máme. Idem si to tam rovno dať. Z vonkajšku budú takéto. Tak. A znútra budú cobblestoneové. Nech to pekne zapadá. Nech to pekne zapadá. OK. Prečo to nie? Ja aj to musí semka, ja som dobrý. OK. Funguje? Funguje. Mám taký pocit, že 2 staky na toto nebudú určite stačiť. Na 100% nie. No to nevadí. OK. To iba vykopeme, už za chvíľku máme. Ja budem mať tak veľa hliny. Znamená lopatka zničí. Hej, dobré. Poberiem tú hlinu. Prosím, vydrž lopatka. Nie. Nenica, nie. To už vykopeme rukou, to už tu máme iba pár blokov. OK. Takto. OK, máme strašne veľa hliny. To vyzerá ako prázdny bazén. Drevený. Ako výrivka, taká obrovská výrivka. Ideme to teda vyplniť s tým cobblestoneom. Možno to aj bude stačiť tie 2 staky. Keď sa na to pozriem, tak asi nie. Už máme iba 50. To sme skoro nič nevyplnili. Áno, tam choď preč, prasa. Choď. A nie sem.
Choď preč, prosím. Áno, ďakujem. OK. Choď preč. Áno, áno, ďakujem. OK, 2 staky na toto určite stačiť nebudú. Na 100% 2 staky stačiť nebudú. Choď preč, prasa. OK. Budú nám tak 4 staky, možno 3. Stačí na toto. Čo momentálne nemáme, to spravíme v druhom dieli. Myslím, že sme ju spravili dosť. A to znamená, že dúfam, že sa vám tento diel páčil a nezabudnite zanechať samozrejme like, odber, už to poznáte. A ja vás uvidím v ďalšom dieli. Čauko.